OK, čaute ľudia, vás vítam u môjho nového a prvého videa na tomto kanáli. Máme tu prvý unboxing, dúfam, že sa vám moje videa budú páčiť. Ak áno, určite zanechajte odber a like. Zapojte si aj zvonček, pretože je dosť veľká šanca, že ma uvidíte. Čiže toto je unboxing pyrotechniky, je tam aj nejaký ohňostroj a niečo efektové. Je to balík asi cca v hodnote cca, hovorím cca, neviem, presne si to nepamätám. Balík bol objednávaný z Ekopyroveska, čiže určite sa tam chodite pozrieť. Majú dobrý výber pyrotechniky za tú cenu. Podľa mňa je to možno aj najlacnejšia stránka, majú tam fakt pekný výber, čiže poďme na to. Dostávame do balíka. No. Vidíte, máme nabitý ten balík. Čiže máme tu 4 prskavky. Pískajúce raketky, jedenkrát som bral, tuším sa mi zdá, pískajúce raketky, 12 sú balení. Tu ani neviem, od čoho mám začať. Toto ani neviem, čo mu je, pikopirát. Crazy bally. Potom tu máme ďalej. Raz, dva, tri, štyri, 5 balíkov pikopirátov. 5 balíkov pikopirátov. Podľa mňa najlepšie petardy za akože ohľadom kategórie pirát. Dum Bum Nano, 2-krát. Potom by sme, tuto máme stroboskopy. Zoberieme odtiaľto. Wow, toto sú Viper 1, toto je nová gramáž, toto je Viper 1 nová gramáž. Dum Bum 2G+. Viper 1 biele. Viper jednotky, chlapci. Ale toto. Let's go, toto je stará gramáž. Viper jednotky, stará gramáž. Ďalšie Viper jednotky, stará gramáž. Potom tu máme jedny bombky, to bude asi nová gramáž, mám taký pocit. Jo, to je nová gramáž. A bombky. A jednu špecialitku, ktorá sa už celkom trošku ťažšie zháňa. Máme tu Dum Bum Middle staré. Stará gramáž, balenie má, aby ste mi verili, pekných 50 gramov pyrotechnické zlože. Čiže máme tu jedenkrát, druhýkrát a tretíkrát, pretože s takýmito petardami sa nešetrí a za chvíľku sa to nebude mať kde kúpiť. Ďalej máme jeden balíček pirátov od značky Classic, sú to tí 100 kusový. A ako posledné tu máme ohňostroj, samozrejme. Toto je, no ako posledný ešte nie, ešte tu máme Crazy Ball, 2-krát. A máme tu kompaktík. Nejaký 100 rán by to malo mať. 100 rán, 60 sekúnd by to malo trvať, 20 mm priemer a 500 g lože. Takže ľudia, toto je prvý unboxing. Ak toto vyzerá, plný stôl. No, ešte sme zabudli
stroboskop a tie preskávky. Čiže ďakujem, že ste si toto video pozreli. Čiže ľudia, vám opäť ďakujem za zhľadnutie tohoto videa. Ak by ste mali záujem o nejakú pyrotechniku, choďte sa pozrieť na ecopyro.sk, link máte v popise. Ak vás bavia takéto videá, dajte odber, like a vidíme sa pri ďalšom videu. Tak čaute.